Oprava prístupovej cesty k materskej škole na ulici Mišíka nebola zahrnutá do kompletnej rekonštrukcie objektu školy. Jej pôvodný betónový povrch je však v zlom technickom stave, preto sa do plánu oprav dostala aj táto cesta. Aby naozaj to pôsobilo komplexne upravenie, ucelenie a aby ten pekný priestor, ktorý tam vznikol, bol teda doplnený. Zmluva na opravu prístupovej cesty medzi mestom a dodávateľom je už podpísaná. Stavebné práce budú spočívať v odstránení betónového krytu vozovky a následného položenia nového asfaltového povrchu. Dĺžka výmeny krytu predmetného úseku je zhruba 60 metrov. Našli sme teda peniaze v rozpočte, tá suma za opravu bola 14 300 €. Oprava cesty je naplánovaná na najbližšie týždne.